I'm finally rich with a bunch of cash. I won't buy a mansion nor a house. Myslíte si, že tí mladí chcú čítať knihy? Určite chcú čítať, len možno nemajú tú svoju knižku. Čiže sme sa chceli im akože priblížiť našimi myšlienkami, v podstate rovesníkov, a aby to vyskúšali, keď nezačali ešte. Je to v podstate písané takým kamarátským spôsobom. Sú tam myšlienky o cestovaní, o tom, ako byť vďačný, ako v podstate nájsť nejakú tú vlastnú cestu v živote, ako v podstate začať niečo robiť a možno to aj dokončiť. Juraj Gago a Andrej Krúpa sa priznali, že ich inšpirovali aj známi ľudia. Niektorí z nich nechýbali ani na krste knihy. Na Saifu zapôsobilo, ako sa k nemu chalani dostali. Andrej sa totiž za ním vybral do rádia počas vysielania a poprosil ho, či by krst neprišiel moderovať. Ja som si vtedy spomenul na moment, kedy som ja túžil ísť robiť do rádia. Tiež som prišiel na recepciu a povedal som, že viete čo, mám 23 alebo koľko som to vtedy mal a že možno by som chcel vyskúšať takéto niečo. A nejakým spôsobom sa to rozbehlo, takže dúfam, že chalanom sa to tiež takýmto spôsobom rozbehne. Ja som si stále predstavoval seba v ich veku, ale zároveň aj môjho syna 12-ročného. A keby to bolo úžasné, keby som mu dokázal pretlmočiť túto knihu do jeho hlavy, aby možno vnímal isté veci tak, ako práve chalani. Páči sa mi to, že tá kniha je interaktívna. Krstným otcom Hlavy 20 bol Mike Spirit. Je to pekne usporiadané a má to taký dobrý mladický nádych. Myslím, že by to mohlo trafiť tú mladú generáciu a pomôcť jej zorientovať sa v tom svete. Učiť si správne priority a vedieť, čo je dôležitejšie a čo iba pozlátko. Čo si mal v hlave, keď si mal 20? Zmetok. A zároveň som si myslel, že som najmudrejší na svete a všetko viem. Ale bol som strašne hladný potom niečo dokázať, niekým sa stať. A cvak 12 rokov a som tu a robím to, čo som sníval. Takže super. Ja som sa dostal na vysokú školu a keď som mal 20 rokov a prepadol som svojmu terajšiemu povolaniu. Ja mám taký pocit, že obávam sa, že oveľa väčšie sprostosti ako chalani. Hej, lebo určite v 20 som absolútne netušil, že čo budem v živote robiť, akože čo bude moja profesia, alebo že čomu by som sa chcel venovať. Nebali ste sa tak trochu, keď ste išli do toho, že ľudia sú skôr na tom v YouTube, Instagrame, Facebooku a podobne? Samozrejme, Všetko je o strachu, aj toho sme sa báli, ale keby sme to neprekonali, ten strach, tak by nikdy v živote nevzniklo takéto super dielo pre nás. Pre nás to znamená veľmi veľa a o tom je to tiež. Nebáť sa a ísť si za tým, čo naozaj chceme. Existuje YouTube, existuje Instagram, ale keď si všimneme, tak tie knižky už sú tu strašne dlho a myslím si, že ešte stále budú akože dlho trvať, kým akože vymiznú. To znamená, že stále je to médium, ktoré má veľa fanúšikov a stále je to médium, ktoré nie je také možno povrchné, ale je skôr také, že sa dotkne toho čitateľa. Homie beats.